5 základných typov obsahu, ktoré by nemali chýbať na tvojom profile. Ako prvý je vzdelávací obsah. Tu nerieš seba, ale klientov problém. Napríklad, ako ušetriť na daniach, ako predať byt bez makléra, alebo 3 chyby pri cvičení. Druhý je príbehový content, pretože ľudia nekupujú od loga, ale od človeka. Tu môžeš napríklad rozobrať, prečo si začal podnikať, aké chyby si spravil a ktorá z týchto chyb ťa stala koľko peňazí. Tu si buduješ dôveru s klientom. Ako tretí je obsah založený na dôkazoch. Tu sa nehanbí, ukáž recenziu klienta, preda po, alebo aké výsledky si dokázal. Základom sú čísla. Dokážim, že si profík a nielen teoretik. Ako štvrté sú série. Vytvor dôvod, prečo by ťa mali sledovať dlhodobo. Napríklad deň 1 z budovania mojej firmy, alebo rekonštruujeme kanceláriu a koľko nás to stálo, part 1. A piatý je recyklácia. Malo nejaké video úspech? Natoč ho znova, len z iného uhla. Nemeň to, čo ti zarába pozornosť. Ktorý typ videí som podľa teba vynechal? Napíš mi to do komentáru a ulož si toto video, aby si na to nikdy nezabudol.